Najväčší úsmev medzi hercami má Roman Pomajbo. Cez Fanfón sa dozviete zaujímavé veci, koľko má zubov, ale najprv inšpirácia na leto. Čo teda bude robiť v lete? No ja by som sa strašne chcel opalovať. Neznášam byť toho na slnku, neležím nikde. Potrebujem byť mať aktívne leto a tým, že mám dve malé dievčatka, tak verím, že to leto bude veľmi aktívne, ale tuším aj pracovné. Dosť svietia zuby, robíš špeciálne pre to niečo? Nie, to je práve tým, čo sa bavíme, že ja nechodím ani na solárku, ani nikde, ale tým, že som snečí, lebo my to tak máme, naša rasa, tak tie zuby svietia logicky. Výborne, čiže žiadne bieliace pasty ani nie, zatiaľ nie. Nie, ale idem dnes zubárom. A ako často k nemu chodíš? Dnes sa mu volá, že musím ísť za ním, lebo vám ani nepoviem prečo. OK, nejdu ti trhať nič, hej? Nie, ale to vyzerá tak super, vieš, keď máš akože tie pekné predné, ako, lebo iba tie ukazujem. Ale ono, tam je viac tých zubov, treba sa o ne starať. Ty máš nejak 35? Aha, viac.